Priatelia, dobrý večer, Košice. My sme veľmi radi, že ste si našli čas a prišli sem do Kultúrparku. Napriek tomu, že Košice majú strašne veľa ďalších zábavných podujatí, takže my sme veľmi radi, že tu s nami budete celý večer. Moje meno je Michal Satmári a ak si ma vygooglíte, tak nájdete aj nejaké moje fotky v plavkách. Či veríte, alebo ne, ja som sa pred 5 minútami ohľul do hladka. A ja sa veľmi teším, že ste sem všetci došli dnes večer kvôli mne. Je to fakt dobrý pocit prísť takto do práce za potlesku. Vyskúšajte si to aj u vás v robote niekedy. Ja mám za sebou zaujímavý deň, priatelia. Ja som našiel vo vrecku 20 eur. Není to veľa, není. Ale poteší, zvlášť keď to není sú moje gate. A ani som ich nemal na sebe. Po obede liezol po mne pavúk, nechcel som ho zabiť, tak som až jej omdlel. My sme tu boli už tak po obede trošku skorej a bol som si sadnúť v kaviarni, tuto nejaké tri rúže, či ako sa to volá. A sedel tam vedľa pri stole taký párik mladý. A tam som započul, ako tá dievčina hovorí, že zrušujú ma muži, ktorí sa neboja riskovať. A ja neviem, či som dobre videl, ale ten chlapec absolútne s vážnou tvárou dal dole fóliu z jeho nového iPhoneu. Pri ďalšom stole sedeli také dámy, ja neviem, 75 až smrť a jedna bola taká väčšia, myslím, že sa živila predajom tieňa a ona povedala tej druhej, že mám nové pery, hej, dala som si urobiť pery, ale nie je to vidno, lebo mám nohavice. Došlo, hej? Mňa pred 2 dňami poslala moja pani nakúpiť, povedala mi, že Miši, dones, čo chceš. Aj tak som doniesol zle. Ale mal som kúpiť teda len tú zelenú veľkú uhorku, tak som ale radšej zobral aj vazelinu, aby si náhodou nikto nemyslel, že som vegetarián. Ale kúpil som si aj takú tú mrazenú tortičku a tá pokladnička mi hovorí, ale mladý muž, musíte si to dať potom do ladničky, keď prídete, lebo sa vám to roztopí. Hovorím si, asi sa musím začať obliekať inteligentnejšie. Ale ste také milé publikum košické, ja som to po obedie aj celé pomáhal mojej pani hľadať gumené cukríky, ktoré som jej noc predtým zožral. Priatelia, my máme za sebou už 2 šovky. Boli sme v Humennom a boli sme v Mikuláši. Dneska toto je 3. A ja som si uvedomil, že ja fakt nemôžem byť alkoholik, lebo proste byť ožratý 2 dni za sebou, to sa ešte dá, ale už to proste, už to ďalej nejde. A my sme išli dneska z toho Humenného a Vejs nás zobral cez nejaké... polovici cesty sa ma pýtal Vejs, že kde sme. A proste cez dediny, a tam sa to spomaluje stále, a proste ja si hovorím, ale na čo sú tam tie dediny, však to by, ja by som to zrušil. Ja som zrušil všetky tie dediny malé, a Herlany, a Sol, a Durdošič, ako Surdoš, hrôza, proste. A v každej dedine je ešte aj radar, hej? Radar, ktorý ukazuje, že akou rýchlosťou tam idem. No na čo to tam je? Priatelia, budete prekvapení, ja som podobné zariadenie nedávno objavil aj vo svojom aute, hej? Volá sa to tachometer. Ja viem, koľko idem. On mi to nemusí ukazovať, hej? On si myslí, že ja spomalím, alebo čo? No jasné, že ne. Je to stroj, on ma nebude prenasledovať. Práve naopak, hej? Ja ešte šlapnem na plyn, nech je tam rekord. Priatelia, viem, či ste sledovali americké voľby. Že vyhral to Donald Trump. Ja som vyštudovaný politológ a ja som myslel, že vyhrá Hillary, ale evidentne mojich 6 rokov štúdia je na prd. Neviem nič, evidentne. Ale myslím si, že treba mu dať šancu, lebo však pozrite sa, v Číne tiež majú múr, hej? A jak dobre funguje. Žiadni Mexičania. A ja som novinár a my v novinách vám vždy zaželáme príjemný a dobrý večer a potom vám dáme 25 dôvodov, prečo príjemný a dobrý nebude, hej?
okrem toho, my novinári, my vieme toho viacej ako vy, hej, obyčajný ľud. Napríklad to vieme, že aj vláda vám toho strašne veľa tají, hej. Hej, napríklad krémy na vrásky nefungujú, hej. Ja používam jeden už 3 roky a moje semeníky stále vyzerajú ako hrozienka. Hej, okrem toho som sa dočítal niekde teda, že proste, že svetový dlh narastol na $1 trillion, hej. To komu dlžíme? Jupiteru? Ja neviem, ako. A z hodou okolností dnes som čítal správy, noviny, nejaká ruská agentúra vydala správu, že na Jupiteri sa našla voda a známky života, hej. Nezdalo sa mi to predsa len ruské médiá. Otvoril som si CNN, a tam, že v Indickom oceáne sa našiel ruský satelit. A ja teda robím v televíznom spravodajstve a ja som nedávno poslal aj svojmu šéfovi SMS-ku v noci. Dobrú noc, láska. Všetko by bolo v poriadku, keby ma na druhý deň ráno na porade nedržal celý čas za ruku. Okrem toho, keď sa vás šéf opýta, že Mišo, a ty si myslíš, že som hlupák? To je len rečnícka otázka, he? Teraz to už viem. He? Ale tá práca v médiách má aj trošku tak akože úskalia, lebo proste u mňa v dome susedky si myslia, že ja poznám na všetko odpovede. Aj jedna mi hovorila teraz nedávno, že pán sused, prečo ste hovorili v Markíze, že Mona Lisa je najlepšou prácou Leonarda, keď mne sa o mnoho vácej páčil v Titaniku? Druhej susede zomrela mačka, ona mi pláče, že pán sused, ja by som chcela presne takú istú mačku, ako som mala doteraz. Hovorím, na čo vám budú dve mŕtve mačky? Moja kolegyňa z ekonomické redakcie dala výpoveď a ja som chcel splniť takéto posledné želanie pred odchodom, že teda môže mať konečne so mnou sex. Ukázalo sa, že to je aj môj posledný deň v Markíze. Takže ja som dnes na voľnej nohe a snažím sa živiť humorom. Ten stres je z chudoby je lepší ako pracovný. A my sme boli, nedávno sme sa vrátili, sme si trošku predlžili leto. Bol som pri mori, ale nepoviem vám kde, lebo som sa do neho aj vyšťal. Budete to musieť risknúť. Ale dobre bolo, mne sa tam veľmi páčilo. Na pláži som ležal, všetky ženy ma tam obliekali očami vyskúšal som si aj nočné kúpanie s mojou pani, ona iba v podprsenke a v gaťkách, ja len v podprsenke. Aj to bolo celkom fajn, ale my sme boli prvýkrát v živote takto s našou ročnou dcérou a to je náročné. Som si uvedomil, že to je veľmi ťažké. Ja som mal niekedy toho fakt až tak dosť, že ja som proste sa išiel pred ňou schovať do skrine. Otvorím to a moja pani tam už sedí. A neviem, že či ma, ako, ktorá z vás ma tu pozná trošku bližšie, ale ja mám rád ženské prsia, hej? Odjak živa. A moja pani stále kojí, hej? Takže teraz som mal doteraz dve, hej? Teraz nemám žiadne. A tá moja dcéra vie, že mňa to sere, hej? A ona akože iba tak si cucne, že dvakrát, hej? Že a potom sa na mňa usmieva, hej? A ja tam stojím. A ja Ja som priateľia videl, že aj takto mi raz ukázala. A to musíte aj akože dávať pozor, lebo to decko spí s vami a, hej, a ono proste ani ten sex nemôžete už mať tak ako kedysi, lebo proste nechcete to dieťa zobudiť. Takže to robíte pomaly a tichučko a, hej, a stále kúkáte a kontrolujete a zatvoríte oči iba fakt iba na sekundu, teda alebo dve, tri, keď už akože prichádza to vyvrcholenie. Potom zase otvoríte a to decko proste zase prisaté na tom cecku. Ja som teda, priznám sa, ja som nemal ešte švédsku trojku, ale takto si ju fakt nepredstavujem.
A ja som si pri tom mori aj uvedomil, že keď priložíte ucho k vagíne, tak oceán nepočuť. Ale... Ale raz som chodil s dievčinou, ktorá mala túto vytetovanú mušľu. Vtedy som, myslím, oceán cítil. Ale raz mi napadlo, že vlastne ja som chodil raz aj s nevidiacou a ja som, ju som zase presvedčil, že mám niečo vytetované na penise Brailovým písmom. Našťastie čítala pomaly. A ja to moje dieťa akože nosím na rukách a našťastie sa veľmi vydarila blondína s modrými očami, krásne dievčatko a ľudia nás teraz zastavujú a ona nevie rozprávať, ak má rok. A potom oni sa pýtajú, o, to je krásne dievčatko, ako sa volá? A ja vlastne som ako taký jej tlmočník, hej, že ako sa volá to dievčatko, len Tereza. A koľko má rokov? Jeden. A kam ideš, Tereska? Ja neviem, kam ma futer teda zase vláči. Ja prepačte, ale drzá je, jak bož. Ale ono má to aj také akože svoje dobré stránky, samozrejme, mať to malé bábo. Hej, ja som si uvedomil, že proste keď retarder na ceste zaplače, tak asi ste zrazili dieťa. Napríklad v roku 1969 sme poslali človeka na mesiac, hej. Prečo ešte v roku 1980 mi moja mama merala teplotu cez análny otvor, hej? To sa v tomto technológia fakt, že neposunula vôbec dopredu, hej. A prečo to robí dodnes? Ale... Hej? A prečo sa mi to páči? To je tá otázka, ale... Hej, alebo moje dieťa furt mení oblečenie. Ja keď som bol v jej veku, tak ja som proste mal pyžamo, ktoré bolo z rovnakej látky ako závesy, hej, a ako periny. Ja si teraz pamätám, že mama mi chcela dať poryti, nenašla ma, hej. Lebo som bol práve záclona. A ja mám synovca, ktorý má 4 roky. On si proste stále naťahuje penis, hej? Do všetkých strán. A moja pani sa ma pýtala, že Miši, počúvaj, táto fáza, to dokedy potrvá? Ja hovorím, ja neviem, dokoľko sa dožije. Do 80-ky určite. Priatelia, ešte vám prezradím tajomstvo, keďže sa dobre bavíte, dávajte si pozor, keď zývate, teda som videl, lebo vtedy vám strkajú penisy duchovia do úst. Na schvál to nefunguje, mladý muž. A ten moment, keď akože zaspávate, hej, a vtedy vás takže zatrasie, tak vtedy sa duchovia urobili.